Ahojte dámy, teraz vám ukážem, ako si k vašej obľúbenej bundičke z alpaky a nohavice v balón strihu dokombinujete prekrásne trička, ktoré máme v ponuke, taktiež aj bundička a nohavice sú v ponuke. Tieto trička sú perfektného bavlneného materiálu, dostupné v takejto tmavo-sivej, takejto prekrásnej ružovej, alebo táto nádherná čokoládová. Kamienky sú vykladané z prednej strany, zadná strana je takáto úplne hladká. Trička sú perfektného bavlneného materiálu, ktoré sa vám ani praním nebudú žmolkaviť, takže úplne perfektné na každodenné nosenie. K tomuto ružovému tričku si môžete zvoliť aj takúto nádhernú bavlnenú sukňu. Budete z toho mať taký prekrásny komplet, suknička je elastická, veľmi pohodlná, je to taký kvalitnejší materiál, taká kvalitnejšia bavlna, takže určite príďte k nám vyskúšať.